Futbalisti za AFC sa tentokrát ukázali pred domácim publikom. To sa nestačilo diviť, pretože súpera z hlavného mesta vyprevadili 4-gólovým rozdielom. Zverenci Dušana Kramlíka si v nedeľu odkrútili ďalšie stretnutie druhej ligy Západ. V ňom na domácom trávniku privítali bratislavské Béčko. Novomešťania už od začiatku dokazovali, že sú lepším tímom. Ich snaha priniesla prvé ovocie už po 7 minútach zápasu, keď sa hlavičkovaním rohového kopu presadil kapitán Pavol Šupka. Trochu napätia priniesla 10. minúta, keď sa ku hranici malého vápna prebojoval František Lády, no ten bol zastavený Šupkom. Bratislavčania vážnejšie ohrozili Belica až po 4 hodine stretnutia, ale ten sa veľmi nezapotil. Považanci sa znovu radovali v 29. minúte, to sa z voleja opäť presadil Šupka, čím zvýšil na 2-0. Ubehli sotva 2 minúty a domáce publikum jasalo opäť. Vtedy Jastráb učebnicovo našiel Šebeka, ktorého nevystrašili ani dvaja obrancovia po bokoch a pohodlne zmenil výsledok z 2 na 3-0. Záver polčasu však patril hosťom, to sa v 44. minúte zo štandardky presadil Adrian Kopičár. Po zmene strán boli domáci opäť pri chuti, trvalo iba 2 minúty, aby sa radovali po 4. krát v zápase a to vďaka Lukášovi Šebekovi. 30 sekúnd, toľko stačilo na to, aby si domáci kanonier zapísal 3. a celkovo 5. gól Považanu. Skóre sa menilo aj v 56. minúte, no tentokrát v prospech Bratislavy, keď sa opäť zo štandardky opäť presadil Adrian Kopičár a skorigoval na 5-2. No ako prvý, tak aj posledný gól stretnutia patril domácim. To sa v 67. minúte blísal dvojica Peter Kurtin Daniel Rapavý, ktorí zabezpečili koncový stav 6-2. Dali sme 6 gólov, takže asi spokojnosť a tá efektivita dneska bola veľmi vysoká na našej strane. Ale prišiel super, ktorý chcel hrať futbal, tak si myslím, že ten futbal sa musel páčiť tým ľuďom, ale bolo tam aj ešte stále dosť veľa chýb, ktoré potrebujeme odstraňovať, takže určite nezaspíme na vavrínoch a budeme pracovať ďalej. Do prvého domáceho zápasu sme išli s tým, aby sme vyhrali a urobili úspešný výsledok a toto bolo 6-2, tak to už na naše očakávanie, čo sme vôbec nečakali a sme radi, že sa nám to takto podarilo. Po víkendovom úspechu sa Považan dostal na 3. miesto v tabuľke a ďalší zápas ho čaká už túto sobotu na pôde Martina. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.